prej potkala s Kenem Blockem. Áno, ale to bolo už veľmi dávno, tak 6 rokov dozadu. Víš čo, kedysi som robila, že aj inštruktorku, že som učila, ale... Jako autoškolu? Autoškolu, presne tak. Ale neviem, po pár rokoch som vyhodnotila, že budem robiť teórky a budem sa ľuďom venovať tu, že pokecáme a tak ďalej a potom ich posadím do aut a už inštruktori učia. Aha. A mala som aj pár takých zvláštnych zážitkov, vieš, v aute. Nevadí, potom to spravíme. A takých, vieš, že ma za kolienko chytali a tak. A no. A som to tak vyhodnotila, že Děláš si prdel? To k životu nepotrebujem. Jako fakt? No a vieš čo, akože aj horšie veci, ja to ani na kameru nemôžem povedať, že niekedy čo sa mi stalo, že možno potom poviem osobne, že niektorí ľudia prídu na školu driftu a niektorí ľudia prídu obchytkávať asi ženy sem, ja neviem. Kvôli tebe, jasno. No ale tak mám druhú babu inštruktorku, lebo chcem, aby sem chodili aj baby, takže mám vlastne aj babu inštruktorku tu Cindy, ona je tiež veľmi šikovná. A ona väčšinou učí, že kočky, no keď akože, alebo si môžu babi vybrať, že môžu ísť s ňou. Jo. Ale ja už teda neučím, no. Iba tie teórky, že každý akože má ten stret so mnou, čiže je tam tá teórka, vysvetlím im to a tak ďalej, ale už to nie je také, že idem s nimi, že sama jedna na jedna do auta, no. Máte nějaký dotazník spokojenosti nebo něco? Ne. Jste měli mít, víš, jako že by tam byla otázka, přišel si kvůli Nině? Ja si myslím, že ten dotazník by sa veľmi rýchlo zvrtol a boli by tam samé chujoviny. No. A 5 hviezdičiek len kvôli tomu, že Nina mala dobrý outfit, že to Super. prísť o panictví. Nevydalo? Odchádzam. Hodnocení 0. No, ale akože však zriedkavo sa to stáva, ale stalo sa. A mne je aj zle v aute, vieš, že keď sa točím stále dokola, mne je z toho špatne. A jakože aj když řídíš, ne, jenom spolu keď řídím nie, len vieš, tí ľudia najprv sa musia naučiť driftovať do ľavej strany, potom do pravej strany, takže točíš sa stále do jednej strany, potom zase stále do druhej. A tie osmičky to už ani nehovorím, lebo ty čakáš, že ten človek bude robiť osmičku, lenže on si zmyslí niečo iné a ty sa pozeráš doľava a on ide doprava, už ti je zle, vieš. Jo. Takže tak nejak to tak prirodzene vzniklo, že už ja neučím, ako keby tie... Procentuálne chlapi ženské? 10% sú baby, no 15 možno. A 15 znamená, že ze začátku to tak bylo, nebo že se zvyšuje to procento? A od začiatku je stále, že rovnaký pomer mužov ku ženám. No akože máme tak, že ja neviem, za celý deň máme možno, tak dokopy dajme tomu máme 20 ľudí alebo 25 a z toho je napríklad 3-4 baby, no nejako tak. Jo. No. Ale je to rôzne, no. Ja sa priznám, že tento termín je prvý, ktorý nie je kompletne vybukovaný, lebo som zabudla vybukovať. Ale mám teraz tak, že ja nestíham, vieš, že aj pretekáme, ja mám problémy ešte rodinné, že s babičkou a neviem čo, proste stále som tam každý deň. Do toho máme novú garáž a ja proste neviem, kde mi hlava stojí. Ale na druhej strane aj dobre, lebo aspoň sa nenamakáme dneska, dúfam. Se nepředřeš. No. Tak jak se cítíš po teorii, jsi nabitý vědomostma? Vlastně už vím všechno a můžu se vdávat. Co myslíš, že pro tebe bude nejtěžší? Nejtěžší pro mě bude samozřejmě nervozita, protože se všichni budou dívat, celý vesmír. Je tady vysílání přímo na Eurosportu, liveko. A tamhle je celý štáb v kamionu a všichni dojeli kvůli tomu, aby viděli Relegans driftovat, takže z toho jsem trošku nervózní.
bude to úplný trapaz jenom trochu, nebo jak to bude? Dá se? To auto to dělá samo, takže to je v pohodě. Mají to připravené, mají zavařený dým, mají lepší odklony, více otáčí kola, takže ty auta jsou naplňované a vlastně to jde i každému nováčkovi, jako jsem já, takže pohoda. Put it in the crowd, hidden blades. You won't notice me. Your girl up in my coat. She say I look just like I'm Joseph C. I'ma fuck around and make $1 million off of blood and screams. Freddy Krueger swag. Why you think you see me in your dreams? Fuck you mean for that wild boy shit? I got candles lit when I fuck that bitch. Slip my wrist, let her lick that drip from the elbow tip to the top of my dick. Bad bitch riding shotgun. She keep the same. Aim that bitch right out the window. Let that motherfucker burn. Bitch, I'm Patron sipping. I'm gold tipping. 24 sitting. I cut your neck for 30. Přežilo auto, přežila slečna instruktorka. Ja som veľmi spokojná. Mne väčšinou býva s ľuďmi zle, ale tým, že ty si robil presne to, čo si mal, tak som vedela, čo budem čakať a Tak jste to slyšeli a s touhle peckou končíme tady na Pezinské babe. Tak. A zpátky do Hulína, takže tak si pak dotočíme doma. Count up and starting the day. Počítám loot, tak blow, stack that cloud, že už neslyším, hej. Couple of M's in a strict program, now me and them we ain't the same. Vždycky chtěl dělat lové, oni jsou lame, jediný co chtěj fame. 110 on that back street, I got a beef for the day. Lidi, takže nechytěj, I just spent a crib and a chain. brzo si koupím druhej. I got rich, now they feel away. Dole už mě neledej. First in CC, you got away. Klasika, normální pondělí, ze show letím do UK koupit chain. Ta kurva sleduje, i když nesleduje, ty mě jsou hladový, tendy chtěj. Pátek má formu, konečně power, i se na mě big a fake. Tohle není soutěž, tohle život je si dej do soutěž, tak si lame, ha. Za víkend dan 2 show sold out, baby, jsem udělal back, tím myslím půl míče plus padaláků, to je flex. Dal jsem to z ničeho, underground ukazuju mladý zbrdům, že to jde. Brcám na day job, každý den day job, noci zas jedem do práce. Ty se prvý potkala s Kenem Blokem. Áno, ale to bolo už veľmi dávno, tak 6 rokov dozadu. No teď to nemohlo být, to je jasné. No. A řekni mi, jaký z toho máš zážitek. Máš z toho doživotní zážitek? Určite áno, určite. No, tak už sa to nezopakuje, bohužiaľ. Vieš čo, bolo to úžasné, lebo bol veľmi taký milý, otvorený. Rozprávala som sa s ním o tom, že som teda Lady Hoonigan, že pod takým menom vystupujem, no vtedy som bola úplne neznáma, vtedy som prakticky len začínala. Aha. Ale povedal mi, že sa mu to strašne páči, že všetci sme Hoonigans a čím viacej bude nás rôznych Hoonigans, o to lepšie. A akože bol veľmi taký milý, zlatý. Ja si myslím, že aj preto ma možno nikdy ako keby tá značka Hoonigan nenapadla nejakým spôsobom právnym, pretože jednoducho Ken bol s tým úplne OK a potom už aj keď som začala tak viacej rásť, tak úplne v poriadku. Takže pre mňa to bolo také veľmi pozitívne a také určite inšpirujúce. Akože bol to veľmi taký veselý, milý človek, že tak si z neho cítil takú tú inšpiráciu. Jo, to musí být úžasné se s někým takovým potkat, protože to je úplná legenda z tvého oboru, vlastně takový ten hlavní promotér, ne? Áno, určite áno, tak vďaka nemu veľmi veľa ľudí podľa mňa prišlo na chuť motoršportu a autám ako takým, z tie videá, gymkány a tieto veci, tak to myslím si, že akože je málo kto na svete, kto to nevidel. Hej, každý nejakým spôsobom to zaregistroval, takže on bol veľký frajer, hlavne teda aj čo sa týka marketingu. Možná lidem do prostřihu dáme pár záběrů z těch jeho gymkán 1 až 200, kde on si pronajal vždycky půlku nějaké metropole, San Francisca, nevím čeho všeho a proletěl tam se svým autem 18krát prostě dokola a udělal tam obrovskou show a vlastně on začal, tak jak Nina říká, promovat, vlastně být takovou tou hlavní světovou tváří, on jezdil pro Monster. Áno, a rally jazdil hlavne. Jo. No. A vlastně takovou tou tváří toho tvého oboru. A ten tvůj obor je teda jaký? Drifty, alebo teda, no nie úplne drifty, ten hoonigan, ono to vlastne hoonigan znamená, že chuligán, ale na cestách, takže takého vandalistického jazdenia by som skôr povedala, že to bolo to, že on síce akože úplne nezvykol driftovať, čiže on jazdil skôr teda to rally a skôr na štvorkolkách, ale jednoducho... On jezdil s Fordama, že? Aj, hej, on už potom asi na Subaru, všetkom, Ford, hej, ale ako hej, mal hlavne s Fordom podľa mňa tú takú tú najviac ikonickejšiu spoluprácu.
ale ako mňa proste fascinovalo to, že jak on tak akože animalisticky pristupoval k tým autám, lebo predtým to bolo také, že stopičku si všetci jazdili a také apexiky chytali a zrazu došiel niekto a proste poriadne tomu akože šlapol a nebál sa toho auta a proste... Počkej, slovensky sa tomu říká ujebal. No, ako... áno, že taká tá agresívna jazda, taká tá jazda, že z toho stroju proste takým iným spôsobom dostávaš maximum, takže preto som sa vtedy tých ja neviem, koľko to bolo, už asi 12 rokov dozadu nazvala, že hoonigan. Ako teraz by som to už možno neurobila. 12 rokov? No to ja som už teraz stará, no. Ty vole. Ja mám 31 teraz. A teda ja som začala s autami, no akože úplne, že začala, keď som mala asi že 18 by som povedala, ale ako drifty asi keď som mala možno 22, tak dobre, tak možno toľko to nebude. No ale ako bolo to fakt dávno. Ja a matematika. 12 rokov, to už je kus života. Je to dlho, no. To bolo života. také, že keď som úplne začala s autami, tak vtedy už som akože mala nejakú tú predstavu, že jak sa asi budem volať a bolo to, že buďže Nitrous, Nina alebo Lady Hoonigan. Jo, tak to zní výrazně líp teda, to no. musím říct, že... Nitronina, no. No, to úplně by nebylo vončo. A nitro bys v autě stejně ani nechtěla, takže by to nebylo akože autentické. chcela by som v tomto bode určite, ale keby som sa tak volala, tak asi idem úplne tou inou nitro cestou, ale zvolila som toto, takže som spokojná. Hele, necháme historii, protože o tom určitě je spousta záznamů všude na internetu, ale mě by zajímala víc jako ta současnost a budoucnost. A současnost hlavně z pohledu toho, že si ženská, spoustakrát pravděpodobně přišla na to téma, že ženská a volant a motor a prostě takové to sexistické téma, takové to diskriminační téma. Já jsem nedávno vlastně se s někým bavil a vlastně jsme se shodli s chlapem, jsme se shodli na tom, že když ženská řídí, tak řídí líp než všichni chlapi dohromady. Což je paradox, stejně tak, můj názor čistě. A je to paradox, kde když vlastně, i když chlap vaří, tak je to stejné naopak. To je pravda, no. Ale nikto ti nenavarí, žiadna žena to je jak chlap, čo vie variť. To je pravda. Já jsem vlastně tam, jak jsem za tebou dojel na tu penzínskou babu, tak jsem do té doby o drift moc nezavadil. Není to moje disciplína, nebo nebyla. A vlastně tam jsem se tě teprve ptal na nějaké první věci, ty jsi mi tam něco vysvětlila. Během toho měla z nějaké vlastně 2 závody. Já jsem ti tam vlastně psal o tom, kde to třeba můžu sledovat, ono to není úplně v nějakých mainstreamových médiích ještě. Vieš čo, to DMPčko je normálne na Eurosporte. Jo, takhle. Takže normálne, že... To hlavní polské už se dá sledovat. Áno, to áno, Okay. ale tieto naše slovenské, to je ešte v lienkach, čo sa týka Takže takýchto to, co vecí. vlastně jela během toho, než jsme se viděli, tak to nebylo nikde v žádných livestreamech vlastně možné sledovat. Áno, iba to DMP, no, to sme teraz boli. Já se snažím vlastně navnímat nějak, jako jak to vlastně funguje, jak vlastně se jedou ty kvalifikace, ty battly a vlastně na čem to závisí, jestli na stylu, na výkonu, na autě, prostě na řidičovi. Je tam strašně moc proměnných pro mě, protože jsem v tom nový, takže zkus nám úplně zjednodušeně vysvětlit, jak funguje profesionální driftování. Áno, tak ako keby to driftovanie ako také, tak ono má rôzne kategórie. Kategória street, kde sú prakticky skoro sériové autá. To je UTSka? No, to... Dá sa povedať, aj to môže byť. Potom je kategória Pro 2, kam sa vlastne posúvaš zo streetu, to už sú vyrámované autá, upravené autá, a potom máš ako keby pročkárske autá. To už sú také, že extrémne upravené. Hej, u nás na Slovensku sú trošku inak zaraďované tie autá, že ja už keď mám 550 koní, tak u nás som akože už profesionál, hej. Okay. Ale keď som prišla do DMPčka, tak ja som v Pro 2 a mám asi najmenej koní zo všetkých, z celej štartovacej listiny. Takže proste záleží ako keby aj do akého šampiónu sa vydáš a podľa toho si ako keby rozdelený. Ale áno, to, koľko máš koní, ako sám vieš, závisí od toho, aké máš finančné možnosti. Nejedná sa len o to samotné upravenie toho auta, ale potom aj neskôr jednoducho, presne tak, údržba, pneumatiky, jednoducho auto, čo má 550 koní, úplne inak dere pneumatiky, ako to, čo má 900, hej, a samozrejme všetky ostatné veci. Takže dosť to záleží od financií. A napríklad akože my na Slovensku máme taký problém, že máme streeťakov, ktorí sú extrémne šikovní, hej, lenže proste nemajú financie na to, aby sa posunuli do toho pročka. Ja som túto situáciu celú si vlastne vyriešila tým, že som začala robiť tie sociálne médiá, získala sponzorov a tak ďalej, ale keby som to sama mala financovať zo svojho, tak tiež jazdím ako keby iba ten street. Takže ten skill, to je niečo, čo jednoducho
musíš mať, áno, samozrejme do nejakého bodu, ale akože tie financie Ale je tam to stejné hrajú, jak ako obecne asi v možno aj v motorsportu. každom motoršporte jednoducho No, financie jasne, tam no. hrajú obrovskú Když rolu. chceš jezdit formule, tak než se dostaneš do F1, tak vyhodíš x Tak, milionů korun a Presne tak. ty musíš někde vzít. Takže Presne to je... tak. Takže není to jednoduché a je to, každý si nachádza nejaký iný spôsob, ale bohužiaľ už to není tak, že teraz je nejaký chalan v streete, ktorý je extrémne šikovný a zrazu príde niekto, kto si povie, že Sponzor. tento je, áno, ten sponzor není samozrejmosť, keď si najlepší v tom streete. Bohužiaľ musíš robiť proste veci extra, buď si na to musíš zarobiť sám, alebo si nejako tie peniaze musíš zohnať. Já to vnímám častokrát i u jiných sportů, že často ti hráči, čím jsou jako mediálně zajímavější, tak dostávají větší prostor. Áno. Třeba ve fotbale, v hokeji, v různých Áno. jiných sportech. Takže ta prezence na těch sociálních sítích je jako extrémně důležitá. Asi i tady tím pádem. Je to jedna z tých ciest, ktorú môžeš zvoliť na to, aby si mohol robiť to, čo chceš a čo máš rád. No. S tím souvisí velmi úzce disciplína s těma sociálníma médiama, s tou prezencí tam, vyšší prezencí, ne takovou to, že tam dáš jednou za čas svého pejska, ale to, co děláš ty, to znamená prostě už na úrovni spolupráce, Ano. živení se víceméně tady těma věcma, tak s tím souvisí i hejty. Protože tvoje dosahy se dostávají vlastně i k lidem, kteří tě třeba vidí poprvé s tím daným příspěvkem, nejsou tvoji fanoušci a napíšou ti jako třeba nějakou jako neúplně hezkou věc. Hej, mne zvyknú písať poslednú dobu dosť často, že vyzerám jak mužatka. OK. Že vyzerám strašne mužsky. Ale Jak na to reaguješ? väčšinou reaguješ na to to? pošlem mojim mechanikom, my máme takú skupinu Ok, dielne a oni ok. mi napíšu presne tak. Takže s tím souhlasíš, že si arrogantní. Oni s tým súhlasia. vypadáš Ešte jak mi aj mužatka. hovoria moji mechanici, že škúlim, takže to už mám Že co? ďalší, že škúlim. Že mi Škúliš? idú oči do kopy. Kúliš? Hej, a volajú ma, že škulo. Takže tam podporu, ja vlastne hľadám podporu na úplne zlých miestach, ale nie, vieš čo? My hledáme překladač. To fakt neviem, jak je po česky. V každom prípade... Šilháš, akože. Šilhám, áno, Okay. no, presne tak. Takže ja neviem, ja to beriem A to ako... děláš, když vidíš něco zajímavého, nebo jakože víš, To tak že víc automaticky. věcí najednou? Samé sa niekedy stane. Ale nie, podľa mňa neškulím, podľa mňa oni sú len proste... Je. Ale nie, tak oni si zo mňa robia srandu, máme taký vzťah Ok. taký, akože skôr taký srandovný v tomto. Ale ja to fakt neriešim, ja si z toho robím zväčša srandu, keď príde nejaký hejt, tak to proste pošlem do skupín a smejeme sa na tom, vieš, že... To je fáze teď, ale nebylo to tak asi vždycky, že? Ako hej, určite vieš čo, mňa najviac mrzeli vždy dva druhy komentárov. Jedno, že neviem jazdiť. Čo je také, že OK, dlho som jazdila, nie úplne ideálne, ale na moju obranu ja som proste všetky peniaze, čo som mala, som rvala do auta, ktoré nefungovalo a jednoducho ja som sa strašne snažila proste aspoň niečo zajazdiť, aspoň nejako si to užiť. A jednoducho nemala som ja tie ani vedomosti na to, aby som to auto urobila tak, aby fungovalo. Jednoducho to proste potom prišlo časom, tými skúsenosťami, zisťovaním a tak ďalej. Okay. Hej, že jednoducho teraz už je to také jednoznačnejšie, že jak má to auto vyzerať a aký má mať ten setup, ten podvozok, ako má byť a geometria, aby to driftovalo. Lenže to kedysi neboli vedomosti, ktoré vedel každý a Okay. jednoducho ako keby sme sa museli k tomu celému ako keby dopracovať. Prošla tú cestu. Áno, takže akože toto ma dlhodobo fakt mrzelo, že mi to ľudia písali, ale tak potom som povyhrávala nejaké, aspoň teda menšie šampionáty, teraz som v tom DMPčku, tak akože už hádam, trochu som to nejako tak akože napravila. A potom ešte niekedy ma mrzí, keď mi ľudia píšu, že som hlúpa, ale to mám za to, že som blondína, takže... A niekedy mám ten prejav taký, že ja by som strašne niečo chcela povedať a neviem to dať do vety, ale to podľa mňa má každý, hej, že... Jo, když není střízlivý, tak určitě. No, No. tak ako to je... Pojďme to otočit do pozitivního. Narazila na ty persony s velkým P. Zmínili jsme Kena Blocka, Rovamperu. Viděl jsem, že se spotkala s, my mu říkáme interně Samsungem, když byla na Semě. Jaj. Áno, so Sankangom, s Cody Walkerom, s Toprakom napríklad, to bol pre mňa strašný highlight, akože Toprak, ja som strašný fanúšik Topraka, takže to bol Okay. top MotoGP. Teraz jazdí. Hej, no a úplne úžasní boli všetci. Co tě zasáhlo nejvíc, potřebuji vědět. Joj, čo ma zasiahlo najviac, Dobře, počúvaj tak ma, první 3. ja ti poviem, že
čo bolo úplne super na tej Sime? Že ja som sa s tými ľuďmi zoznámila, ale nie v takom štýle, že som sa s nimi iba odfotila, ale mňa s nimi vyslovene, že zoznámili, oni ma pozvali s nimi na party OK. a ja som jednoducho jedla jednu tú istú pizzu s Cody Walkerom, vieš, že odkusol si on, odkusla som si ja, bola to strašná party, nad nami bol proste T-Pain, spievali sme si a všetci ako keby, že to sú úplne, mi to prišlo také, že jak ja som sa sem dostala z jednej strany, áno, ale z druhej strany to sú úplne normálni ľudia, ktorí jednoducho videli človeka, ktorý tiež má rád auta, pokecali sme si o autách, išli sme na party a akože v konečnom dôsledku som pochopila, že nech je akokoľvek kto známy alebo šikovný, tak jednoducho sú to len ľudia, ktorí ako keby len prajú iným ľuďom a chcú tráviť ten čas s ľuďmi, ktorí majú rovnakú vášeň pre to, čo robia. Že akože aj za mnou, keď niekto príde a vidím, že je normálny a máme si o čom pokecať, tak jednoducho tiež ho ako keby zvyknem tak prijať do tej partie alebo pokecať si s ním. Že jednoducho mne to tak príde, že všetci sme úplne rovnakí a všetci títo, čo robia také tie rozdiely a ty si viac a ty si arogantný a ty si taký, tak to je len nejaká tá to v ich hlave mi to príde, že to je. Vieš, ja by som si tiež myslela, že taký Cody Walker sa so mnou nebude ani baviť a proste úplne sme sa v pohode rozprávali a úplne ako keby sme... Normálny borec. Úplne normálny. A to je to totiž... já jsem párkrát měl možnost typologicky s takovýma lidma se taky potkat a vnímám ten strašný rozdíl toho, jak ty k ním přistupuješ, oni k tobě. Ano. To znamená, ty, když za ním přijdeš jako za nějakou superstar, která změnila svět a prostě všichni ho milujou a tak on si tě nikdy nepřipustí k tělu, dokud ty ho nezačneš vnímat jako sobě rovného. To znamená i on tebe, protože on je taky jenom člověk, že jo? Áno, môže byť, no. Je to veľký rozdiel, ja som podľa mňa. tým pristupovala, že mňa keď zoznamovali s ním, tak ja som bola hotová úplne, ale... Fakt? Tak akože, samozrejme, že som bola normálna, ale jasne, že som sa z toho tešila. Ale vnitřne. Že wow, áno, tak jasne, Jakože som jste ním neskákala, víš, jakože dej mi podpis tady na prsa a to, jakože podprsenky po něm. Nie, ja som práve sa s ním zoznámila a začali sme sa rozprávať a on sa ma pýtal, že odkiaľ som. Tak ja hovorím, že z Bratislavy. A on že, Bratislava, Eurotrip, vieš, a neviem, či si Ježišmarie. Tak ja som mu dala pol hodinu, čo mňa to tak naštvalo, že ja som mu normálne 20 minút rozprávala o tom, aká je Bratislava úžasná a akú máme autičkarskú kultúru a že ten Eurotrip, jak nám ublížil, hej, proste. A vlastne tak sa začala celá naša debata v tom, že akože som mu vysvetlila, že to vôbec tak nie je. Bola som tak pohoršená, že zabudla, s kým sa bavím proste. A preto sme sa asi skámošili. Ja úplne vidím ten film, jak oni tam přijeli mezi ty paneláky. To musíš dať do toho videa, aby ľudia vedeli kontext. Lebo to je taková ostuda. To prostě oni z nás udělali. Ty vole. No, že je to niekde vlak, áno, postavia za 10 minút stanicu. Čekoslovákia proste. Nie, to bolo super, akože z jednej strany to bolo fakt v tomto super, že tak, hele, som sa opustila trochu. No. Oni, Američani obecně, když teda máme možnost zmínit Američany, tak oni neví, kde Čečna nebo Čekoslovákia moc je, jestli to je tam nebo tam. Hej. A vlastně pokud znají něco takového, tak to má aspoň tu vtipnou linku. Že se nestrácí mezi Afghánistánem a Indií, víš, no. Ale že prostě zhruba aspoň ví, jako kde, co a jak. Áno. Takže to je moc fajn. Takže vlastně to vnímáš i tak, že trochu reprezentuješ ten náš kraj? Snažím sa, najlepšie ako viem, vysvetlila som. Dobře. jak to je naozaj. Že tady už máme vlak. Áno. Internet. Máme vlak a internet, aj brutálnu car scénu, som mu vysvetlila, popísala, fotky ukázala, všetko dobré, všetko na mieste. Zmínila jsi, že ti chválili auto, ve kterém jezdíš. Asi už všichni ví, že to je Zetko, tu Jay-Z, motor ze Supry, legenda, prostě všechno úžasné. Milujeme to všichni. Ale? Tam není ale, tam je tam ale, toto je posledný rok toho auta. Pretože ideme stavať MK5 Supru. OK, to znamená to auto, ve kterém jezdíš civilně? No nie, ja mám od Toyoty druhú. Ale je to ten model? Áno, ten model. A vlastne to tu Jay-Z, ktoré mám v 350, akože není to už žiadna nejaká veľká vec, už to urobilo milión ľudí, ale budeme swapovať teda to 2JZ do tej MK5 Supry. Dobře. A na tom budem jazdiť budúci rok, taký Dobře, to znamená, že jdeš do něčeho, co bude dražší, když to rozbiješ vlastně. No, akože áno, určite áno,
Ale máme spoluprácu aj s vlastne výrobcom bodykitov, ktorý nám spraví custom bodykit, takže keď rozbijem, tak napíšem do LV Composites, že dobrý deň. Ale nie, akože mám nejaký sustainable spôsob, akým by som vedela na tom aute jazdiť, lebo je to samozrejme akože drahé auto, ale práve preto tam aj svokujeme to 2JZ, lebo jednoducho bude to lacnejšie ako tá B58 aj na údržbu, aj na stavbu, takže a tú B58 si nechám a prípadne keď bude moja Suprička potrebovať nejaký druhý motor, Podporu, technickú podporu, tak možno si pomôžem niekomu. Tak má už skoro 200 000 tá moja modrá Supra najazdené, takže je už taká, že už babička. Už zajetá. Babička, no. Ale hej, takže vlastne Toyote sa nepáčilo, že jazdím na Nissane, takže budúci rok budem jazdiť na Toyote a ja sa teda vôbec nesťažujem. No to chápu, kdo by se stěžoval. MK3 Supra, ano. co nám k ní řekneš? No... My jsme totiž Relegants, kdyby to náhodou někdo podle názvu kanálu nepoznal. A děláme klasické sportovní auta. A MK3 Supra není úplně tak sprofanované auto jako MK4 Supra, ze kterého máš motor v drifťáku. Ano. Ale MK3 Supra sem do té konverzace patří naprosto náležitě. I k nám do garáže by patřila, ale ona je v tvojí garáži. Presne tak, ja som si splnila sen. Ja sa bojím, že tie Supry pôjdu hore a že jednoducho niekedy do budúcna už by som si to ako keby nemohla dovoliť. Tak som sa rozhodla, že teraz je ten moment jednoducho, tak som našla takú peknú na Slovensku, pekný kus, tak sme ju kúpili. A teda ukázalo sa, že není to úplne, že taký pekný kus, ale... ale pracujeme na tom, previezla som sa na ne 100 metrov. A teda už je 2 mesiace v garáži. Ale myslím si, že ešte tak 2-3 dní a už sa povozím. Fakt? No, tak ešte, no. Už doklepávame detaily, takže... Víš, co je blbé tady na těch autech, projektových autech, že v průběhu toho projektu tě začnou tak strašně srát ty auta, že se ti znechutí a prostě už pak k ním nemáš ten vztah. Hej. Já se modlím, aby se to nestalo tobě, spoustě lidem kolem mě se to stalo. Hej. A nechtěl bych, aby se to stalo. Ja už som vytrenovaná. My 8 rokov dávame dokopy to moje Zetko, takže ja už som úplne... A stále ho milujem. Jo? No, ja som oddaná v tomto veľmi. Hezky, to se cení. No, to je možná taky rozdíl mezi chlapama a ženskýma. Hej, vy ste taký prelietavější. Že jo. Obecně ten princip je takový, no. To znamená, že MK3 Supra je splněný sen? Určite áno. Co je víc? Let's go. Akože do budúcna, ja som rozmýšľala nad tým GR-GT, čo teraz má prísť, tak to asi bude také, ale akože tiež som Toyota ambasador, tak nemám úplne na výber. Áno, čo teraz má výsť. To je prototyp zatím. No, zatiaľ, hej, ale tuším 2027 by mal byť vonku. Okay. Bude tam dosť vysoká cenovka, ale to ma akože tak zaujalo a potom akože sú samozrejme netoyoťacké autá, ako Toyota Ambassador, ktoré by som úplne nemusela. My to vypípame, tak to řekni jenom mne. Ale nie, ja by som strašne chcela akože že to je také, že... Jakou generaci? Úplne najnovšiu. Jo. Okay. Největší dolní stůl. Mne sa to tak páči, je to sexy, ja som z toho úplne hotová, akože fakt, keď to vidím. Ale ja som to v živote nešoferovala. Jo, okay. Takže ja vlastne neviem. Ale z toho, čo som počula všade naokolo seba... Jestli někdo z našich sledujících má GT3 RS, tak víte, kam se ozvát a koho s tím svést. Ale reálne, ako keby už som počula tak strašne veľa názorov na to, ako sa to auto šoferuje a videla toľko videí a tak, že jednoducho si tak v mojej hlave tak hovorím, že pomer cena výkon, že to je to auto, ktoré by som chcela a teda hlavne mne sa to auto musí páčiť, že môže byť jazdecký, že najlepšie na svete a keď sa mi nepáči, tak sa mi nepáči proste. Takže to je taký ten taký kompromis v mojej hlave, že čo by som chcela. OK, rozumím. To znamená GT3 RS, ale budeš používat k čemu, když se ho koupíš? Daily. Jedině daily. Mne nevadí, keď je auto tvrdé, keď nemá to znamená, komfort, že to bude první GT3 RS, která najezdí 300 000 km a pohoda. Tak podľa mňa žiadna iná Supra MK5 nemá 200 000 ešte na svete. Podľa mňa moja je prvá. To asi bude jediná na svete. No, akože ešte nemám 200, ale budem mať, no. Takže nie, ja mám rada, akože keď už si kúpim to auto, tak ja ho použijem. Akože ja ho nedám niekde do garáže a nebudem ho vyťahovať na víkendy, ja s ním budem chodiť každý deň, tak ja ako keby teraz som si 3 mesiace dozadu kúpila moje prvé, že daily, ako keby, že tá Supra, lebo ani neviem, prečo som to urobila, proste som to urobila a za 2000 € som si kúpila aj 91 jednoducho, ale ale vieš čo, ja viem, prečo som to urobila, lebo psa som vozila v Supre a to sa fakt neoplatí.
chlpaté, všetko huňaté. Rozumím. To keď som doniesla do umývarky, tak mysleli normálne, že ma zabijú vždy a už som si povedala, že dobre, že na psa potrebujem auto, hej. Ale inak akože ja milujem, každé ráno idem proste do roboty, sadnem do tej Supry a mám z toho takú radosť, že idem na tej Supre a mám už 6 rokov a každý deň sa aj tak strašne teším tomu autu. A keď sa do tej 9 jednotky, že zoberiem 9 jednotku, tak sa z toho tak akože neteším. No ale však 9 jednotka je ako super. Ale Supra je víc super. Hej, ale Supra jednoducho, nie, robí mi to radosť každý deň, neumrzelo ma to auto. Fakt ma proste baví a teším sa z neho. A ako pomáha si aj to, že každý rok mám skoro iný vrep, že ako keby to je keby nové auto svojím spôsobom, aspoň vizuálne. A ty jsi ho koupila ale ještě dřív, než měla spolupráci s Toyotou, nebo? To tak začalo, že oni ma oslovovali na spoluprácu dlhodobejšie, ale ja som robila vtedy s Jaguarom a... No. Tam musíš dát, vole, do toho střihu ten obrovský kří. Ježiš, tam někdo proletěl kolem nás. Extrém. My jsme tady, jenom ať víte, na naší uzavřené trati na okruhu. Tak. A borec kolem nás proletěl tak 2 kila tady. No nevadí. A Jaguar, obrovský kříž, červený přes celou obrazovku. A oni ma tak oslovili a vtedy som si tak akože ja som keď vyšla Supra, ja som bola pohoršená, ja som dávala na internet, že tak to je dobrý grc, lebo však samozrejme sme všetci čakali nejaké, neviem, tu Jay-Z, neviem čo a zrazu Bavorák, že proste BMW, celé BMW. Ale potom som na tom previezla, môj agent mi to doviezol na týždeň, lebo on bol presvedčený, že ma pozná ako osobu a vie, že to auto budem chceť a mal pravdu. Takže som si ju potom kúpila, rovno som ju zobrala do Manhartu, keď som najazdila 2000 km, upravili, poupravovali do ASTčka, spravili sme podvozok a už som spokojná. A už je to tam. Áno, áno. Takže Supra to bolo vyhrála nejako, a chytila akože ťa za vizuálne srdce. ma začala chytať až tak neskôr. Napríklad spredu sa mne to auto až tak moc nepáči. Zozadu sa mi veľmi páči. Zo spredu ešte sme si tak museli zvyknúť, vieš, že to je keď proste, tak si musíš zvyknúť niekedy. Jo. Ale už by som ju nevymenila, ako fakt je to brutálne daily. A hlavně se to k tobě docela hodí, jako to auto, jak je udělané. Príde akože ženské auto, veľmi tá Supra. Jo, není to podle mě přesně tak, jak říkáš, úplně chlapská kára, ale nevadí mi, když v tom sedí chlap, tak jak v té téčku, jako to mi vadí, v té téčku, ale Supra je taková jako spíš ženská, ale nevadí mi, když v tom sedí chlap. Neřekl bych, že to je teplé auto pro chlapa, jako to ne, rozhodně ne. To nie. Ale napríklad, ako keby mne sa tiež strašne páčila, že GTR R35 pre mňa, hej, že na miesto Supry. Okay. Ale mi to príde zase strašne mužské auto. Okay. To mi príde tak strašne chlapské auto, že som si povedala, že už len preto si radšej zoberiem tú Supru, akože. Že by som chcela také ženskejšie krivky. V tom ženská vypadá zase zvláštne, no, podľa mňa. Veď toto, že to je tak mužské, že akože to bolo auto, čo ma vtedy strašne, ako stále ma fascinuje, ale nie až tak. A vtedy som bola úplne hotová z toho auta. To by ťa asi ako daily trošku asi štvalo, bych řekl. No, to si tiež myslím. No, ten provoz. To by som ani, no. Tomi, tady, to nám nejako skončila cesta. Tady je slepá. Zakončí, no. Jo, tady není nic. Můžeš to vzít už na garáž rovnou. Okay. A tady to neotočíš, protože tady díra, kde byl na levé Chceš straně. ešte vysvetliť? Tady. Chceš ešte vysvetliť tie drifty, jak fungujú, lebo to som tak nejako skipla. Budu moc rád samozřejmě, takže můžeme... Potřebuješ nějak ukázat něco? Dozadu to bude v pohodě, ne? Tam si to klidně zvíš, tam máš, tady máš zvyšovací tlačítko. My když jsme se bavili o těch driftech, ty jsi mi říkala výkonové parametry, jakou máš konkurenci, ale vlastně jsme si nezmínili to, jak to vlastně jako funguje, jak se kvalifikuješ, jak vlastně se dostáváš až do toho finále, do toho vítězství od začátku. Jak to funguje? Tak čo je na drifte také iné voči iným motoršportom je, že tam nemáš časomieru. Máš rozhodcov a tí vyhodnocujú ako keby tie jednotlivé prejazdy. Na to, aby ty si sa vlastne dostal do tých betlov, kde tie dve autá ako keby spolu závodia. Což tak není za začátku. To není od začiatku, áno, ty sa najprv musíš kvalifikovať. Okay. Ty musíš ukázať, že si dostatočne schopný prejsť celú trať šmikom, prejsť ich nejakým spôsobom po tých zónach, čo najlepšie ako vieš. A tam máš zóny i na zadní kola, i na prední aj na predné kola, presne tak. Čiže vlastne ty, aby si sa dostal do toho betlu, aby ti ten za tebou mohol dôverovať natoľko, aby sa za tebou pustil, hej, a snažil sa ťa nejakým spôsobom, sa tomu hovorí, že tieňovať, alebo po česky stíňovať, tak to musíš preukázať, že si teda šikovný, hej. A čo je pointa toho, že tej kvalifikácie, tak ty vlastne máš nejakú trať, niekde je štart, niekde je finish, hej. Okay. A máš presne dané, kde sa kedy máš na tej trati nachádzať prednými zónami alebo zadnými zónami, hej. Clipping pointami sa hovoria predné zóny. Takže
vlastne ako keby ty máš dané, napríklad máš na trati nakreslený, že obdĺžnik a to je zadná zóna a ty máš obidvoma zadnými kolesami vojsť do tej zadnej zóny a celú ju prejsť. Alebo keď máš zónu napredok, tak musíš ako keby cez ňu okolo nej prejsť čo najbližšie nárazníkom. Hej, že tak úplne laicky vysvetlené. Jo. Takže ty máš takto nakreslené tieto obdĺžničky a tieto zóničky ako keby po celej trati a ty to triafaš. Takže je to o tom precision, o tom, aby si precision po slovensky pomoc. Jo, já ti rozumím a přeložím ti to tady textově, takže to je v pohodě. Výborne. Takže je to hlavne o tom a teda potom sa hodnotí okrem toho teda ako presne to potriafaš, to sa volá, že line, čiže čiara na slovensky stopa, neviem, jak to nazvať. Stopa je lepší, no. No, alebo teda tá trať skôr by som povedala, tak potom za to máš napríklad, že 60 bodov, ako to potriafaš a potom máš ešte uhol a štýl sa hodnotí. Okay. Čiže uhol je, že v akom uhle jednoducho to celé ideš, snažíš sa mať taký ako keby čo najväčší uhol. A potom Najväčší štýl... nebo ideální? No, Ideálny a najväčší. Ideálny a najväčší. No, tak aby, ako keby ty sa, ideálne prejde na trať, teda zákruta je, že na jeden plyn a jeden volant, hej, že aby to bolo plynulé, hej, že Jo, takhle, plynulosť. okay. Čiže rieši sa plynulosť, rieši sa agresivita, rieši sa rýchlosť, snaží sa byť asi čo najrýchlejší vždy, takže ako keby sú tam tí traja rozhodcovia a oni to majú nejako podelené, áno, traja rozhodcovia väčšinou, oni to majú nejako podelené a toto celé vyhodnoťujú. A je to akože svojím spôsobom trochu subjektívne, hej, že sú nejaké presne dané pravidlá, hej, jak to má presne byť, ale jednoducho je to stále len človek, ktorý niečo vidí. Už teraz ako keby tí rozhodcovia majú dróny a vidia to z každého smeru. Ale keď pretekáš trebárs na Pezínske a nemáš všetky tieto ako keby možnosti, tak je to o tom, čo vidí ten rozhodca. Hej. Čiže ty keď vieš, že niekde nevidí, tak koľkokrát si to tam akože niekedy môžeš aj tak akože skrátiť, lebo vieš, že to nevidí, aby ti to možno niekde inde lepšie vyšlo. Okay, hej, že... okay. Takže ten drift je v tomto... Vieš čo, ja som není z tých jazdcov, čo to využíva. Ja napríklad sa snažím vždy jazdiť tak, aby sa so mnou čo najlepšie jazdilo. Okay. Vieš, že ja sa snažím vždy ísť tu ako keby ten lead, keď už prvý sa to volá, že lead, tak ja sa snažím urobiť ten lead taký čo najkrajší, aby ten za mnou si to čo najviac užil. A ako keby tie leady majú väčšiu hodnotu ako tie chasey. Kedy si to bolo také nejasné úplne, ale lead teraz... a chase. Áno, chase je, keď ideš druhý a lead je, keď ideš prvý. Si líder alebo chaser. Jo. Takže vlastne tak je to ako keby v skratke. Takže ty sa nejakým spôsobom kvalifikuješ, dostaneš nejaký počet bodov a potom podľa toho sa jazdí, keď sa jazdí top 16, tak je napríklad 25 jazdcov, tak jazdí iba 16. Keď je top 32, tak proste jazdí 32 jazdcov. A oni sa dajú do takého pavúka a potom, že kto ide s kým. A najprv ide... víťaz. Áno, presne tak. A najprv vždy sa chodia vlastne dva betle. Že najprv ide jeden prvý a potom ide druhý prvý. Okay. Čiže ten, čo sa lepšie kvalifikuje, tak ten väčšinou ide prvý, alebo si môže vybrať, či chce ísť prvý, alebo druhý. A z těch dvou se vybere vlastně jeden vítěz. A ten zase, áno, a vlastne tak sa až dostanú do Takže toho máš prvého šanci miesta. jakoby reparátu, když něco pokažíš. Áno, keď kvalifikuješ sa zle, tak jednoducho máš možnosť sa prebojovať úplne hore. Jo, že to není vlastně jeden pokus a zdár. Hej, presne tak. A tie kvalifikačné jazdy sú vždy dve, takže keď sa ti náhodou stane nejaký technický issue v tej prvej, tak sa ešte vieš zachrániť tou druhou. To je super, to je Hej. super. Tak úplne, že v skratke, no. Tady máme pravidla driftu v kostce, kdybyste náhodou chtěli začít, tak Nina mimo jiné má školu driftu, ale o té se pobavíme až vevnitř, protože jsme zpátky přijeli do naší garáže, takže já tě jdu vypustit tady z naší limuzíny a jdeme se přesunout do garáže a zbytek rozhovoru dokončíme tam. Tak jo, jasné. Tak vítej u nás. Ďakujem krásne. My tady máme nauvítanou zrovna takový binec trošku, ale věřím, že... Toto je binec. Věřím, že se nějak zorientujeme. Nina byla tak zlatá, že nám sem zaparkovala tu její Daily Supru, na které to jde perfektně vidět, že je Daily, protože je zašvihaná zleva zprava. A nesnažili jsme se to ani nějak jako zamaskovat nebo připravit to auto, protože ono je opravdu Daily. A to je něco, co na lidech, na autíčkářích ceníme, protože to není vůbec běžné, že lidi ty auta používají, takže tady je názorný příklad. Oceňujeme skvělou SPZ-ku, protože je vkusná a není tam napsané MK3 Supra nebo 450 HP něco, JPN Car, NR1 a podobně, a což bohužel se stává u některých aut. A taky oceňujeme obutí, protože tady vidím kontíky. Co tam je za model?
Sport Contact 7. Stejně jak Premium Contact 7 a na našem Tuaregu a na x dalších autech, tak jsou za nás, bych řekl, asi úplně nejlepší pneumatiky, které můžeš mít na civilní ježdění. No a tím bych vlastně s prostřihama uzavřel Tour de Supra, užijte si to v záběrech. I've been trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch.